Milí priatelia, vítajte na stránke internetovej evanjelickej televízie. Práve v týchto chvíľach začíname naplňať svoj sen o tom, že aj my, evanjelici, budeme mať vlastné spravodajstvo. A nebude to len spravodajstvo z pestrého života cirkevných zborov po celom Slovensku. My vám na týchto stránkach ponúkame oveľa viac. Vysielanie internetovej evanjelickej televízie vychádza z projektu školskej televízie Amos, ktorá v spolupráci so žiakmi základných škôl pripravovala mnoho zaujímavých relácií zo školského života. Neskôr sa zamerala na výrobu cestovateľských dokumentárnych filmov. Posledný projekt tejto televízie pod názvom Tri kríže mal už len malý krôčik k tomu, aby vznikla v skutku geniálna myšlienka vytvorenia vysielania, ktoré bude určené všetkým evanjelikom. Keďže televízia Amos má bohaté skúsenosti práve s mladými talentami, rozhodli sme sa vytvoriť priestor na spoluprácu práve s nimi. Veľkou výzvou pre mladých evanjelikov je možnosť zapojenia sa do prípravy a moderovania jednotlivých príspevkov, ktoré vám neskôr na týchto stránkach predstavíme. Myšlienka vytvorenia internetovej televízie pre nás, evanjelikov, sa zrodila v konkrétnu dobu a na konkrétnom mieste. Práve teraz si pozeráte zábery z tohtoročného ekumenického poďakovania za úrodu v mikroregióne Podhorie. Dni ovocia a medu sa už po 13. rok konali v obci Trebichava. Podhorie je čarovná oblasť v povazkom senioráte, kde sa nachádzajú dva cirkevné zbory, Podlužany a Slatina nad Bebravou. Ak máme skutočne zadefinovať zrodenie myšlienky vytvorenia internetovej evanjelickej televízie, bolo to práve počas príhovoru brata kaplána Michala Koreňa. Tento mladý novokňaz našej evanjelickej cirkvi vyrástol duchovne práve v cirkevnom zbore v Podlužanoch. My sa už teraz tešíme na reportáž nielen o našom mladom spolubratovi Michalovi, ale aj o ďalších mladých novokňazoch evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku. Flexibilita televízneho štábu spojená s kreativitou mladých evanjelikov zastrešená porozumením najvyšších cirkevných predstaviteľov je zárukou toho, že tento mediálny projekt bude úspešný. O tom, že evanjelická internetová televízia má šancu na úspech, nás presvedčila aj séria stretnutí s predstaviteľmi našej cirkvi na niektorých cirkevných slávnostných udalostiach v poslednom období. Na tie sa pozeráte práve teraz, či už to boli slávnostné služby Božie v Leštinách na Orave, vystúpenie podlužanských spojených spevokolov v Kráľovej Lehote počas ich sústredenia na Liptove, oslava storočnice evanjelickej modlitebne v Jakubovanoch, alebo tvorivé stretnutia počas natáčania vizuálneho diela Artikulárne kostoly. Všade tu sme získali plnú podporu a Božie požehnanie k realizácii mediálneho projektu. Zo všetkých spomenutých akcií máme bohatý materiál, reportáže uvidíte už v nasledujúcich správach evanjelickej internetovej televízie. Na záver sa ako tvorcovia relácie chceme poďakovať cirkevnému zboru Bánovce nad Bebravou Horné Ozorovce. Práve v priestoroch Hornoozorovského evanjelického kostola sme natočili prvé dve vydania našej spravodajskej relácie. Hlavnou úlohou internetovej evanjelickej televízie je vytvoriť nový duchovný rozmer a vytvoriť priestor na dôstojnú prezentáciu našej evanjelickej cirkvi v mediálnom priestore 21. storočia. Už teraz sa na vás teší Stella Exlerová.